Senica bude vo štvrtok 15. júna opäť dejiskom medzinárodného filmového festivalu Ecotop Film Envirofilm. Junior festival je určený žiakom základných a stredných škôl a program pre verejnosť začína o 16. hodine premietaním víťazných filmov. Mimo plátna sa bude diskutovať na témy Odpady boli, sú a budú, ale čo s nimi a udržateľná doprava v Senici. Je to, myslím si, že znak aj toho, že sa mesto stará o životné prostredie. A ja by som chcel pozvať všetkých občanov na toto stretnutie. Bude určené pre všetky generácie a ja myslím, že sa dozvedia veľa o budovaní cyklotrás, o odpadovom hospodárstve, ale nielen o meste Senica, ale vôbec o takom celom trende na Slovensku. Deň detských radostí je pripravený na sobotu 17. júna v športovom areáli VTS u Záhorie. Už o 9. ráno budú čakať na deti súťaže maľovanie na tvár, zoskok vojenských parašutistov, ale aj ukážky činnosti polície Slovenskej republiky a vojenskej techniky. Predajte oblečenie, ktoré už nenosíte, alebo kúpte nové za symbolické ceny na letnej VSOD burze v sobotu 17. júna. Burza začína už o 9. ráno. Rezervovať predajné miesto alebo získať viac informácií môžete na uvedenom telefónnom čísle alebo na Facebooku. Všetci súčasní, ale aj bývalí obyvatelia kolónie sú vítaní v sobotu 17. júna o 3. popoludní v reštaurácii Fitbit na 5. stretnutí kolonkárskych rodákov. Prineste si staré fotografie, dokumenty, ale aj spomienky na roky prežité na kolónii. Pondelok 19. júna vás v Senickom dome kultúry pobaví hudobná skupina Cortina s hostiami Silviou a Petrom Klimentovcami. Začiatok je o 18. a vstupenky kúpite v Infosene. V hostinci u troch detkú na IBV Záhrady sa bude v sobotu 24. júna opäť bojovať o titul gulášmajstra za rok 2017. Príďte ochutnať guláše a zabaviť sa pri heligónke. Nenechajte si ujsť tradičnú hasičskú súťaž o pohár primátora mesta v sobotu 24. júna. Na námestí Oslobodenia budú pripravené hudobné vystúpenia, historická konská striekačka z roku 1898 a súťaže pre deti. Obnovený festival Fest Fiesta na vás čaká v sobotu 24. júna v Spoločenskom dome v Kunove. Od 1. popoludní sa môžete tešiť na lokálne, ale aj iné kapely, hudobný workshop či divadelné predstavenie. Výtvarníčka Anna Milianová vás pozýva na výstavu svojich diel pod názvom Cesta. Sprístupnenie výstavy bude v stredu 7. júna a slávnostné ukončenie vo štvrtok 29. júna o 17. v Záhorskom osvetovom stredisku. Horúca sprcha je pre divákov pripravená v podobe divadelného predstavenia vo štvrtok 29. júna o 19. Komédiu uvedie divadlo Komédie so známymi hercami ako Zuzana Tlučková, Peter Kočiš či Marcel Ochránek. Vstupenky kúpite v Infosene.